Dobrý deň, milá rodina a priatelia. Vítam vás všetkých na tejto narodeninovej oslave. Volám sa Milka Tomková a mám práve 11 rokov. Toto sú moji rodičia, otec Samuel a moja mama Zuzana Tomkovi. Ich život na vršku nebol ľahký. Museli sa okolo svojich 5 detí riadne obracať, ale aj tak sa na svet vedeli pozrieť s láskou a úsmevom. Toto je naša najstaršia rodinná fotografia. Fotili sme sa v sade za domom a ako vidíte na výraze môjho otca, moc sa mu do fotenia nechcelo. Mňa už poznáte, som to dievčatko úplne vľavo. Predstavím vám aj svojich súrodencov. Hneď vedľa mňa stojí brat Samko, vtedy mal 8 rokov. Moja mladšia sestra Elena ukazuje šatôčky od strýka z Ameriky a novú americkú bábiku. Úplne vpravo sa potmehúcky usmieva brat Janko. Najmladšieho brata Paľka nosí mama ešte pod srdcom. Boli sme riadna partia a radi sme sa spolu hrali. A tuto som v škole, v prvom rade 5. dievčatko s bielou mašľou. V škole sa mi moc nedarilo. Dobre som nepočula a učitelia v tej dobe na to nebrali veľký ohľad. A tu mám 18 rokov. Vyzerám tak trochu ako na castingu na obsadenie do hlavnej úlohy vo filme Titanic. Som s mladšou sestrou Elenou. Boli sme dievčatá na pohľadanie a nejeden mládenec sa po nás obzeral. Po škole som sa učila za krajčírku v Banskej Štiavnici. Pracovala som aj v Trikote Vrbové. V roku 1959 som sa vydala za svojho manžela Janka a stala som sa pani Kuliškovou. Manžel Ján pochádzal nedalekej dediny z Behy. Svadbu sme mali u nás na vršku. Po svadbe sme sa presťahovali na Severnú Moravu do Třince, kde môj manžel dostal zamestnanie na dopravnej vlečke v železiarniach. Na tejto fotke som už tehotná s našim prvým synom Mirkom. A tu sme s našim druhým synom Jarkom. Mirko a Jarko sa nám narodili po roku, vyzerali ako dvojičky. Len Mirko mal väčšie uši, boli to riadni šintri. Potom sa k ním pridal Milan, traja bratia ako z rozprávky. Yes, you're really good at saying what you mean. Deti celé prázdniny trávili so svojimi bratrancami a sesternicami u detka a babky na vršku. Na fotke sú v hornom rade zľava puberťáci Miro, Ľubka a Jaro. Nižšie stojí Janko a Milan. Vedľa babky Lenka a vedľa detka Alenka. Ja som varila v školskej kuchyni a manžel Janko pracoval celý život v třineckých železiarních. Neskôr som montovala tranzistory v Tesle Oldřichovice.
To bola taká socialistická obdoba dnešného Silicon Valley a prvé socialistické televízory fungovali aj vďaka mne.